z Mecha Chameleona. Samozrejme sme v Robloxu, ako vždycky. A idem hľadať, pozrite sa na môj pekný skin. Však pekný. Nemôžete povedať ne. Môžete, bohužiaľ. Tak. Aj na môj sixpack. Dobrý, no. Citni. Dobre, je dead. Si moje tere, dere. Idem sem, kamaráde. No naschvál, kde ste? Vy špiny. Neviem, ste neviditeľní. Tí chameleóni. Tu na nič. Tak, kde ste? Dobrý. A vlastne my máme infection. Som aj zabudol. Ty 6-7. A to si jak spravil? Nevie nikto. Hľadajte vy špunti. Gdzieście? I can see you. Where are you? Piu. Ratadadada. Zatiaľ som našiel nikoho. Kámo. Ešte raz. Tak som slepý? Dobre, no nič. Ja si tu len môžem sadnúť, aj keď neviem, jak sa to robí. Počkať, jak sa to robí. Aha, CTRL. To mám zrejak meč. To zatím chladná. Čekať. Kde je spawn? Tak, ja som slepý. Pekne slepý. Áno, som. Asi pravdepodobne. I am blind? Blind? Keď pozrite na ten 360. Teraz tam stranu, presne na to biele. Skoro presne, teraz presne. Teraz to dolné biele. Kam lezieš? Ty nie si človek. Ja som človek. Chameleon zvin. Aby si sa nepokadil. Cípak. On bol na tom bielom, hej. Ešte tretí, kde je tretí?
Počkaj. Money. Hej. Money. Kto je money? Money, money, drink, drink, money, so I need. Mauni. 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 Kámo, ja nechcem byť už house. Však už ideme 6. krát. Čo píše? Nič. Takže on čo píšel? Píšol. Dobre, neviem hovoriť. Písal. Zase tento barák. Prozatím si pořád chladné. Lahni. Je takže lahni. Prosím. Už ma nenájdite. Však som teraz reálne neviditeľný. Počkať. Kde sú moji? Tak. Že vyzerám, že akože som toto. Kde je? Sakra. Ja som cooked. Buďte ticho, nikdy som nehral takéhoto mecha chameleóna. Ja som prehral. Prosím, kámo, prosím. I am the dog. You are not. Je 13:0. Je 13:10. Kto by to čakal? Kámo. Ale... Milujem ten... No nie, tento. Tak, tento. A to je ešte viacej žltejšie. Čo? Super, som oranžový. Tak, teraz dám červenú. Tak, ako tričko. S dlhým rukávom. Zelené cepláky. Charlie topánky. Tak. A černú hlavu. Behon! Asi by bolo 60 krát
ľahšie, kebyže najprv naporobím tamto. Ok, si dám tamto. Ok. Padaj. Teraz vyzerám, ako kebyže mám roztrhané tričko. No super. Tak. Kámo, nechaj ma! Ja tu mám family friendly kanál. Ej, psa. Tak. Tak. Ej, psou hlavou, tak. Tak. Si moje tere, tere. Čo mi padne, vypadne. Dobre. Ok. Dobre. Das. Open. Máme, že gamble. Čo? Mám snajperku. OK. Kámo, ja reálne si dám, že najhorší skin, aby som vyskúšal tú snajperku. Tak, úplne si chcem dať čo najjasnejšiu. Bo vieš čo, ja si dám takto. Chudák. Dneska nie, kamaráde. Mne ho je aj trochu ľúto. Ale nie až tak veľmi. Ale on má reálne dobre. Lenže ja som to posral. Tak. Kámo, ty si dneska cooked. Ešte na schvál pôjdem semka, takto. Však poď sem!
On to odpojil. Chudák. GG's. Počkať, mám niečo. Mám item. Open. Čo dostanem? Čo dostanem? OK, ako som nehovoril, lebo nehovorím nič, no tak si môžeme teraz ísť zahrať ešte na chvíľu Among Us do 30 minút. No, takže ideme si zahrať Among Us, pravý Among Us. Bol drahý. Nie, nebol. Setting. Ja to musím dať tichšie, lebo to je veľmi nahlas. Nič. Konečne. Let's game, play. Nechcem tento skin, tak. OK, to je jedno, toto môžem mať. Nechcem mať toto. Chcem mať tohto. A tohto. Tak. A bielý tiež úplne nechce byť. Koľky sme? 15. Start. Dobrá hudba. Let's do this. Neuvidíte celú obrazovku, lebo som taký dobrý na vás. Crewmate. Keby som na prvý pokus. Dobre, ja mám dobrú rolu, ja som cooked. Uvidíte, ja chcípnem. Ja hneď chcípnem. Ja nejdem tam, ja ti na to serem. Wow. OK, ja na to sere. Oni ma zabili hneď, to není fér. Ale tak posed sa, pokaď sa. Airship, OK, to bude ťažké. Jak tvoja kuchynská linka. Máme airship, ktorý je ťažký. To je mapa, ktorú... Crewmate! Crewmate. Kde sa chcem spawnúť? Asi... Dobre, som pekne ďaleko. Ak ma hneď zabijete, no tak sa posetmiení. Setmiení. Si robíš prdele. Počkaj, sprchujem sa. Nemôžem, to je ďaleko. Však choďte tam niekto. Aj.
Vážne? Na časom. Where? Koľky? Dobro. Ja napíšem na schvál, že OK, vote me. OK, vote me and you lose. Myslíte, že ma vyvoutujú? Meeting room. Dobre, more. Meeting rooms down. Kde je meeting room? Kde je meeting room? Som slepý? Aha, ja som pri... Počkať. Meeting room. Down. Myslel som si to tak, že... Nikto. No one was elected. Skip it. Skip it. Toto bude ťažké, jak svi. Potrebujem asi ísť do engineer. Dobre. Sorry, že budem tak zmetený. Musím ísť sem. A dobre. Jak sa dostavím hore? Tak. Ale si robíte srát. Preč chcem? Polk. Prosím, nech ma nikto nezabije. Je to tam. Teraz mám v lounge. Kamo! Teraz musím ísť do... Where? In the green. Upgrade. Ty vole. Yup. Yes, we was. Banana, red, down, and black. Try green. I'm detective. Green didn't kill me. Koho? Sure, green chasing me. It's green, yellow, was it? Green, kde si to... But you ran. It's green, je to green, je to zelená. Je to zelený. Nie, to... Nechce sa mi. It was the one who reported body now. You say him was so good. Skip, takže skip teraz. Let's try, but nechce sa mi. Ja, trust. Ak je pravda, banana. Banana, black, asi, neviem. Myslel som si, že green pôjde preč. Dopreč. Vás. Doprčic.
idem do mainho. Dobre. Som tak ďaleko. Si robíte prdel. Počkaj, kam musím ísť? Ja sa musím nejako dostať tam. Nie. Choď preč. No. Tak. Teraz. Potrebujem ísť. Jeez. Kámo, vysví... Vysví... Oh. Ty si autista. Si malý autista. Ne, moje auto sa rozkladá. Legové. Mám spočuť. Ináč toto je asi video, možno ako vydám. Posral si sa? Kamoš... Start... Plus? Puzeň. Plus, ne? Keď už tak. Marun, ty si Switzerland. Start. Cian start. Počkať. Dobre, toto by mať dlhšie ako pol hoďku. Pretože on nechce začať. Kamu. Start. Suto ars. Konečne! Čo to trvalo?
Ty. Gertruda. Au. Detektív. Neviem, aké mám tasky, takže dobrýč. Ja sa hneď pozriem. Jak sa to mám dostať? Davaj! Kámo, reálne odpredu mi už zmizol. To je lime. Banana. Počkať. Banana podľa mňa... Maybe. Kalita. Neviem. Impostor musel byť Phantom. Lenže to som nestihol. Ja reálne nerobím svoje tasky. Stoj, stop, stoj. On je... Shower. Ok, môžem stať nejako odísť. Ja by som... Impostor... Je Phantom. Bol teda. Rád by som akože išiel do prdele. Môžem. Počkať, vlastne kde mám tasky? Vlastne v inžiníru. Vlastne tu na. Vlastne teraz ma vyvotujú, pretože impostori dvaja. Stoj. Ty si elektrikál. OK. Viem, že Grey to není. Takže potrebujem ísť do elektrikálu. Choď. Where? Niečo tu fajne cítim. Body, daj. Naschle si to čítajte sami, mne sa nechce čítať. Jo, vím, že se trochu mimo. Počkaj, kde je? Main hall. Lokalita je inženýrčík. Main hall.
Nevieme, kto to je, takže nemôžeme hlasovať. Lebo všetky tasky, ale ešte nemám nejaké. Počkajte, jak ma teraz zabije. Musím ísť do shower. Otvor to. Toto jak funguje? To prdele. Musím ísť to teraz obísť. Cestou idem sem. Kámo, oni sú nejak dobrí. Okej. Neviem, čo sa deje, ja skipujem. Nikto nič. Kto vlastne? Aha, oranžový. Poviem, všetci teraz vyvotujú mňa, lebo absolútne nepíšem. Ešte jeden. Orange. Daj buď skip, alebo daj mňa, alebo daj Grey, alebo daj seba, alebo daj neviem, proste daj už niečo. Kvôli tebe tu nám budeme čakať, kámo, 14 minút. Jaké Dobre, Oskar. Vedel som to, že niekto to dá na mňa. Idem do... Padaj! Pakuj sa, hrdino. Čo je toto? 10:46. Dobre, kašľa na to. Keď sa vám video páčilo, kliknite na like, odber a nazdar.